Dobrý deň, je na úvod, aby pochopil každý Slovákiš, bo ist covid automat, vast ist das diese systéme. Aby to bolo pre každého jasné, zvolili sme jednoduché farebné označenie. Zwei Farben. Červenú a čiernu s 54 farebnými variáciami týchto farebných variácií, ktoré majú jasné pravidlá. Ak ste z okresu, ktorý je ohnivo červený, môžete ísť von pod jednou podmienkou. Dve rúška na papuli, gumené rukavice na rukách, solvínou vyčištené rite a jeden pár suchých slivek v pravom vačku. Muži na pohľadnom úde, gázový obklad. Ženám stačí jedno rúško, avšak musia mať holé čúča na tom rústve. Ja? V tomto farebnom okrese nie je povolené holenie podpazušia a intimných partií, inak zákaz vychádzania. Sperrstunde. Ak váš okres má karmínovo-červenú, môžete ísť von, ale iba v slnečných okuliároch. Nesmiete jesť ani piť po dobu 14 dní, pri kontrole musíte povinne sprístupniť svoj rytný veniec, tieto odbery budú náhodné a vykonávať ich budú dobrovoľníci z radov cirkevných, keďže nie sú omše Sifestehen. Jahodová červená. Môžete ísť von, ale nemôžete sa pozerať na nikoho, na koho hovoríte a musíte len skákať. Nesmiete chodiť? Tiež dôležité vaše kokoty a piče, musia byť potreté olivovým olejom Las es Lausen. Purpurovo červená, intenzívna karanténa. V televízore môžete pozerať len párne kanále a váš pohľadný styk musí prebiehať výlučne s použitím dezinfekcie. Fikr, ja, und dezinfekcio. Čierna. A putfarben, táto farebná kombinácia je síce jednofarebná, no najzávažnejšia z pohľadu epidemiológov. Všetci muži v černom okrese vyhráte na koške na predkoške po dobu 9 dní, potom namočiť do medu. Ženy v černom okrese žiadny make-up, žiadny botox a v kabelke je povolené nosiť iba rybie hlavy, makrelu, udenáča a venušine guličky. Erotische Hilfe. Treba si naštudovať všetky farebné kombinácie, lebo vás z toho budú skúšať policajti za každým, keď budete nastupovať do autobusu, aby sme zefektívnili našu hromadnú dopravu. Stanovili sme aj jasné pravidlá pre školy. My povolíme, hygienik môže zavrieť, ale aj otvoriť, aj keď my nepovolíme. Ale aby to mohol, najskôr musí poslať korešpondenčný lístok starostovi, ten volá riaditeľke a tá volá školníkovi. Ten podľa toho, čo mal na obed, volá upratovačke, ktorá keď mal niečo vyprážané, volá riaditeľovej žene, že môžu otvoriť, avšak mal niečo pečené, musí okamžite zavrieť celý okres do minulého útorka. Áno? Došla nám správa z krízového štátu. Zmenili sa podmienky. V školách a v školách začnú platiť pravidlá, pričom každé dieťa má povolený len jeden nádych každých 7 minút a akákoľvek potreba sa vykonávať do desiatkových sáčkov, ktoré si nosia so sebou domov. Sáčky zabezpečujú rodičia, odporúčame zakúpiť cez trnavskú firmu, kde sa ponúkajú za symbolickú cenu 9,99 eur kus. Sú dokonca zbavené DPH. A údajne zaznamenali najnovšiu mutáciu baktérie, tzv. Trnavskú mutáciu, ktorá začala decimovať najväčšiu populáciu Slováky žlojte. Nuž, myslím, že tieto veľmi dôležité a jednoduché pravidlá sú už každému jasné, no ak predsa je čokoľvek, s čím si neviete rady, prosím, obráťte sa na našu korešpondenčnú adresu PO Box ZCCCC 000 3333. A v ďalšom videu vám na otázky odpoviem, ale asi nie, no možno. Auf Wiedersehen!